Nečakané výmery za teplo mnohých zaskočili. Aj mňa. Dozvedel som sa o nich až tesne pred Vianocami. Okamžite som konal. Ešte počas sviatkov, priamo dnes na Vianoce, som si vyžiadal stretnutie s riaditeľom spoločnosti Spravbiter a hľadal som riešenie. A podarilo sa. Po stretnutí s vedením mesta a dohode medzi správcami bytovým družstvom a Spravbitermom chcem oznámiť obyvateľom, že platobné predpisy, ktoré im boli doručené do schránok, zvýšené platobné predpisy, pokiaľ neuhradia, nemusia ich uhradzať, ich splatnosť posúvame do konca januára, pretože začiatkom januára oprávneným bude doručený energošek a tento štedrý energošek im plne pokrie zvýšené náklady. Platnosť sme predĺžili až do konca januára. Navyše, v tom čase prídu aj energošeky. V praxi to znamená, že toto navýšenie väčšina domácností v Kežmarku vôbec nepocíti. Robím maximum preto, aby podobné situácie ľudí v Kežmarku už nestresovali. Pekné Vianoce, priatelia, vám prajem.